Banská Bystrica a jej region oplýval v minulosti množstvom významných ľudí a osobností. Spolu mapujeme a putujeme za orgánmi od dvojgeneračnej organárskej rodiny majstrov Podkonických Martina a jeho syna Michala. Dnes sa nachádzame pri kostole tu, v Hornej Myčinej, kde sa nachádza v evanjelickom kostole, v kostole evanjelickej cirkvi, zachovaný historický orgán Michala Podkonického, ktorý dielňu a firmu svojho otca Martina Podkonického zdokonalil a zviditeľnil na celouhorskú úroveň v období 18. storočia. V roku 1786 do tohto kostola pribudol nástroj, orgán Michala Podkonického. Je naozaj známe, že Michal a Martin Podkonický boli v tomto regióne veľmi známymi a obľúbenými organármi. Michal ako člen evanjelického cirkevného zboru v Banskej Bystrici, kde taktiež v tamojšom kostole, ale aj v centre Banskej Bystrice, v farskom kostole, postavil svoje orgány, kde sa etabloval a jeho sláva sa rozšírila aj do priľahlých kútov regiónu, ktoré patrili alebo boli blízko Banskej Bystrice. A tak aj tu v Hornej Myčinej sa veriaci po postavení tohto kostola rozhodli, že stavbu nového orgána zveria do rúk vychýreného a v tej dobe naozaj uznávaného majstra Michala Podkonického. A tak v roku 1786 do tohto kostola pribudol tunajší orgán. Na kartuši pod orgánom nachádzame nápis, ktorý uvádza a doslovne v ňom čítame, že tento orgán bol zaobstaraný z práce a dobrej vôle Mateja a Andreja Kupca. V roku 1868 bol tento pôvodne 6 registrový alebo 6 hlasí pozitív Michala Podkonického znovu obnovovaný, renovovaný a rozšírený. Nešlo však o nejakú takú historickú obnovu, prípadne jeho obnovu v duchu vtedajšieho neskoro barokového štýlu. Orgán bol skôr modernizovaný a boli do neho dané nové registre, ktoré už nenapĺňali tú štýlovosť, akou sa vyznačovalo práve to neskoro barokové alebo aj klasicistické obdobie, ktorom tvoril a ktorom pôsobil a žil Michal Podkonický. Syn Martina Podkonického, Michal, sa narodil v roku 1753 a ako jediný zo synov a detí Martina Podkonického kráčal v otcových šľapajách. To bolo také náročné povolanie, pretože len vyrobiť tie píšťaly, aby mali ten zvuk, každá tá píšťala iný, áno, a vyrobiť si k tomu zliatinu. Ano, potom tie ostatné drevené časti a tak ďalej, to je niečo tak komplikované, že naozaj sa to musí asi dediť z oca na syna alebo od nejakého veľmi dobrého, kvalifikovaného majstra, tak ako sa Martin Podkonický učil. Kostol, ktorý sa za mnou nachádza, je Bystričanom určite veľmi známy. Ide o starobilý, naozaj veľkolepý chrám na nebovzatia Panny Márie. Práve v tomto kostole v roku 1779 postavil Michal Podkonický jeden z svojich prvých orgánov. Konkrétne v poradí išlo druhý orgán z jeho dielne. A musíme povedať, že podľa dobových záznamov sa uvádza, že išlo o tzv. Majsterštyk orgán. To znamená, dalo by sa povedať, takú výkladnú skriňu z jeho diel. Život syna Martina Podkonického Michala bol veľmi zaujímavý. Okrem toho, že bol naozaj vychýreným organárom, ktorý dielňu svojho otca doviedol až do majstrovských výšin organárstva, treba o ňom naozaj aj povedať to, a v mnohých dobových archívoch sa tieto informácie nachádzajú, že žil pomerne bohemským životom. A hovorí sa aj to, že zo západu, kde organárstvo študoval a kde sa v ňom vzdelával a rozvíjal, si prinieslo aj jeden neduch. A bolo to holdovanie alkoholu. Neraz sa stalo, že uhorské úrady museli dokonca vydať na prácu Michala Podkonického akýsi embargo, akoby zastaviť jeho prácu, pretože nestíhal plniť zákazky. Taktiež sa traduje, že v jednom z týchto kostolov, buď vo farskom alebo v evanjelickom kostole v Banskej Bystrici, ho farár dokonca aj s mestskou radou museli zamknúť, dali mu prídel potravy a vody,
a musel tú orgán dokončiť bez toho, aby mal prísun k alkoholu. A v zápisoch Emila Jurkoviča sa dokonca uvádza, že Podkonický vôbec neprotestoval. Doslovne sa uvádza, že hovoril, takto to je, takto to byť musí. Stojíme pred klasicistickým evangelickým kostolom v Banskej Bystrici. Tento kostol bol postavený a dokončený v roku 1807 a práve do tohto kostola chodil ako cirkevník a člen tunajšieho zboru, evangelického zboru, aj Michal Podkonický. Nečudo, že v roku 1807, keď bol tento kostol postavený a nahradil pôvodný artikulárny chrám evangelickej cirkvi, ktorý stál trochu za týmto kostolom, nečudo, že sa cirkevníci a evangelický cirkevný zbor rozhodol, že postavením nového orgána poveria svojho člena zboru Michala Podkonického. A tak do tohto kostola pribudol ďalší z významných organárskych artefaktov z dielne Michala Podkonického. Sice sa už dnes v tomto kostole jeho pôvodný orgán nenachádza, pretože v roku 1893 nahradil jeho orgán novší, modernejší orgán firmy Rieger. Napriek tomu sa v tomto kostole zachoval artefakt, časť, to teda pozitív z orgána Michala Podkonického a my sa dnes ideme spolu na neho pozrieť. Do vtedy nového kostola, evangelického kostola tu v Banskej Bystrici v roku 1807 sa tunajší cirkevný zbor rozhodol, že postaví aj nový orgán. Stavbou tohto nového orgána poverili člena svojho zboru Michala Podkonického. A tak vznikol jeden z krásnych orgánov, tak ako je zapísaný v archívnych dobových pamätiach, aj kronikách a archívoch, mal 20 registrov, 1208 píšťal a 3 dlhé mechy. Jeho stavba sa však oproti dohodnutému termínu veľmi predlžila a podľa dobových záznamov vieme, že už v roku 1826 potreboval neodkladnú opravu. Do súčasnosti, teda až do dnešných dní, sa žiaľ z tohto ďalšieho krásneho orgána zachovala len jedna časť, a je to pozitív, teda malá časť orgánu, ktorá je vsadená do zábradlia empory, tak ako ju vidíme. Žiaľ, v tejto časti orgána ani v tomto malom pozitíve sa pôvodné píšťaly Michala Podkonického nezachovali. Čo je veľmi zaujímavé, taktiež existuje informácia o tom, že po výtvarnej stránke bol tento orgán taktiež veľmi krásny a nádherný. My sa zamerajme možno na túto jednu časť, ktorá zostala. Ide o tento pozitív, ktorého pôvodnú predlohu popisujú aj staré záznamy. V prednej menšej čiastky orgána v prvom rade boli 19 cínové píšťalky. Na obidvoch bokoch jeden aniel s trúbou a trúbiaci do nej. V jednej ruke, v druhej ruke, nad malým organčekom sa vznášajúcu korunu držiac, pod ktorou címer uhorská a banícke odznaky, kladivo a mlátok bolo vidno. Ja si myslím, že aj obidvaja Podkonickí robili výborné orgány, síce aj na objednávku je od veľkosti kostola záležalo a zrejme asi aj potom aj od možností toho cirkevného zboru, aký orgán si objednali, ale určite boli tak kvalitné, keď sa niektoré z nich zachovali aj viac ako 200 rokov. Orgán vo vtedajšej dobe budil naozaj obrovský obdiv. Bol to naozaj orgán, ktorý bol reprezentatívnym orgánom a ktorým sa Michal Podkonický v Banskej Bystrici, ale aj v širokom okolí a taktiež aj v Uhorsku naozaj etabloval ako výnimočný a výborný organár. Je úžasné, že túto prácu, alebo aspoň časť z tejto práce, fragmenty z jeho práce, môžeme obdivovať aj my, ľudia žijúci takmer 300 ročia po tomto umelcovi.